Základná škola na Odborárskej ulici sa stala prechodným domovom pre deti záchranárov a zdravotníkov. My sme po necelých 2 týždňoch zavítali do školských tried a zisťovali, ako sa darí detskému klubu. Deti navštevujú vzniknuté opatrovateľské centrum každý pracovný deň a zabezpečenú majú 3-krát denne stravu v školskej jedálni. Zhruba pred 2 týždňami sme vyhoveli krízovému štábu v meste a sme umožnili priestory pre činnosť školského klubu a materskej školy, ktorá tu je zriadená na našej základnej škole. V školskom klube v súčasnosti máme otvorené 2 oddelenia, ktoré navštevujú deti, ktorí rodičia sú zamestnaní buď v zdravotníctve, u polícii alebo u hasičov. Deti tu chodia ráno o 6:30, činnosť je do 3:30, dostávajú 3-krát denne stravu. Do obeda sa zaoberajú prípravou na vyučovanie a po obede sú to voľnočasové aktivity. Vyučovanie v detskom klube prebieha za prísnych hygienických opatrení, o ktoré sa stará vedenie školy a takisto aj pani učiteľky. Dodržujeme veľmi prísne hygienické pravidlá, kde pri príchode každému žiakovi odmeriame teplotu. Deti sa dezinfikujú, sami vidíte, že musia používať rúška. Pri každom opustení a vrátení do triedy si umývajú ruky, taktiež pri príchode do školskej jedálne, kde si odoberajú 10. obed alebo olovran, sa stoly dezinfikujú, deti si predtým umýjú ruky a po skončení obeda sa opäť tieto priestory dezinfikujú. Aj pri našej návšteve bolo vidieť, že školáci škôlkari si pobyt v triedach užívajú aj za prísnych hygienických pravidiel. Dokedy bude detský klub v základnej škole na Odborárskej ulici fungovať, ovplyvní do veľkej miery aj to, či vláda povolí otvorenie škôl a či sa deti ešte vrátia v tomto školskom roku do školských lavíc. David Cvitač, Televízia Pohoda.